v Dúbravskom magazíne uvidíte. V mestskej časti Dúbravka sa uskutočnila už tradičná kontrola ľudí bez domova. Zimný štadión v Dúbravke bol v sobotu takmer celý deň v permanencii. Jeden zo zápasov dohrali starší žiaci proti Hamuliakovu. Vrchol 4. badmintonovej ligy v Dúbravke. V nedeľu sa rozhodovalo o postupujúcom do 3. ligy.